A k detskému divákovi musíme pristupovať čo najintenzívnejšie, pretože to je náš budúci divák. Chceme pre nich pripraviť aj v budúcej sezóne veľa akcií, to znamená nie iba predstavenie, ale aj takých neformálnych stretnutí. Toto je jedno z nich, pretože tu začíname, tu sa budeme s nimi hrať, tu budeme s nimi vytvárať nejaké dielne tvorivé a všetko možné. Takže chceme to preto, aby si ten divák našiel vzťah k tomu divadlu, aby doň vstupoval bez všetkých možných predsudkov, aby mal záľubu v tom, aby sa tešil do divadla, aby sa to divadlo pre toho detského diváka otvorilo, aby od tej fontány s úsmevom cez hlavný vchod kráčal do príslušnej sály. Medzinárodný deň detí a táto akcia je iba takou generálkou pred poprázdninovom dni otvorených dverí. Teraz sme otvorili foaje a niečo pred divadlom, ale deň otvorených dverí v septembri to bude otvorené celé toto divadlo. Takže bude tu plné divadlo, plné nie iba detí, ale aj dospelých divákov, ktorí budú zvedaví na to, ako my tu v zákulisí, ako tvoríme a čo vlastne robíme, aby sme pre nich priniesli tú inscenáciu na javisko v tom najlepšom slova zmysle. Toto pre detičky, to bolo vlastne oboznámenie sa s tým, čo to vlastne divadlo je, kedy vzniká divadlo, čo je to obecenstvo, čo je to scéna, čo to znamená, keď sa niečo udeje na scéne, kedy vlastne vzniká nejaký význam, alebo čo sa udeje na scéne, kedy je to už divadlo, potom také tie herecké cvičenia, aby boli herci zrozumiteľní, že musia mať dobrú reč, tak sme im ukázali zo pár cvičení, potom aby boli vnímaví, aby boli sústredení, tak sme im ukázali na to zo pár cvičení, potom aby nemali trému, čo to je tréma, aby ľudia nemali trému, ako sa odburáva tréma a tak. Pani Dača je úžasný partner, úžasný učiteľ, pedagóg, veď ja som ju zažil na škole a dnes som mal tú čest teda s ňou robiť tento workshop. Prešli sme si takým prierezom o celom divadle, tým detičkám sme sa snažili vysvetliť, čo to asi obnáša to herectvo, aké je to zábavné, aké asi takouto formou, takže bolo to veľmi príjemné, deti boli úžasné, reagovali, zapájali sa, takže príjemná akcia. Dnešné deti sú skutočne ďaleko, ďaleko sebavedomejšie. Tým, že detinky majú, každá rodina, nie je problém, aby mala doma kameru. Nie je problém, aby si s mobilom hocčo odfotilo, seba sa takto odfotilo. Dnešné deti sú ďaleko, ďaleko, myslím si, suverenejšie. Je fakt, že my sme hodne čítali. My sme veľa čítali, tým, že sme nemali televíziu, a to sa ja obávam a to veľmi propagujem, aby dnes mládež hodne čítala ten vnútorný svet, vnútorná predstavivosť sa tým pestuje a vnútorný svet človeka sa tým kultivuje a najmä je dôležité, aby sa detská duša kultivovala hneď od začiatku. To je veľmi dôležité, aby čítali. Tí starší boli dosť takí, že zaujatí počúvali a dokonca prišli až k pódiu ku mne, takže sa pozerali a ich to zaujímalo. Deťom sme priblížili trošku, čo to vlastne spev je, čo všetko treba prekonať, aby sa potom už spomínan stalo to dieťa operným spevákom. Takže je to taký prvý kontakt so spevom, prvý kontakt možno s ľudovou pesničkou, prvý kontakt možno so sprievodom, že aj s klavírom spievajú, prvý kontakt, že treba trošku otvárať ústa, prvý kontakt trošku aj, že si niečo povieme o dýchu. Tým, že Tanečné konzervatórium Eviacove má dlhoročnú spoluprácu s Baletom Slovenského národného divadla, pripravili sme pre deti, samozrejme v spolupráci s Baletom Národného divadla, taký pekný detský workshop.
kde vlastne budeme prezentovať prácu tanečného konzervatória. Je to hodina klasického tanca, ktorá je rozdelená samozrejme na chlapcov a dievčatá. A v druhej časti vlastne máme predstavenie, tá skúšku na predstavenie Luskači, ktorá premiéra bude 29. a 30. novembra v historickej budove Slovenského národného divadla. Dnes sme vystúpili tu v Slovenskom národnom divadle na akcii pre deti Medzinárodný deň detí v Slovenskom národnom divadle. Ďakujeme za pozvanie. My sme ukázali nejaké prepojenie dvoch svetov, našeho streetového sveta a sveta Slovenského národného divadla. Je to preto, lebo chystáme predstavenie Julio a Romea, kde bude mať svoju premiéru v septembri. Výstava Vlada Krála je otvorená pri príležitosti Medzinárodného dňa detí, pretože je to ilustrátor, je to animátor a scénograf, tvorí pre deti a v poslednom období mu vyšla vlastne knižka Vianočné mystérium, ktorá bola ocenená a bola ocenená Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky pred pár dňami. Kolekcia, ktorá je prezentovaná, je v princípe komorná, ale bola v enormne krátkom čase namalovaná práve pre Slovenské národné divadlo, zvlášť ešte autor poslednú noc maloval dva obrazy, ktoré sú mimoriadne zaujímavé. Volá sa výstava Portrét neznámeho. Ono to znie trošku dospelácky, ale v princípe je to o tajomstve, o rozprávke, možno aj o takej detektívke, o tom, čo je v našich hlavách, čo je vo fantázii a čo je na tých obrazoch. Čiže je to kdesi medzi deťmi a dospelými. Tie obrazy sú také záznamy alebo také ilustrácie mojich nápadov, mojich predstav. A pracujem tiež ako ilustrátor detských kníh, tak myslím si, že to na tých obrazoch poznať. Výstava potrvá do 36., čiže do konca sezóny.